Som veľmi rada, že práve naša sekcia pre mládež, Mike, prišla s konferenciou, ktorá má veľmi zaujímavý a pre mňa aj príťažlivý názov Príliv. Dnešné stretnutie bolo zaujímavé práve preto, že tu boli prezentované inšpiratívne komunity a už počas tých prezentácií sme začali rozmýšľať nad tým, ako dostať tieto dobré veci priamo ku cieľovej skupine, teda cieľovej skupine mladých ľudí. Mladým ľuďom, deťom odozdávame podnikateľské myslenie, podnikateľské zručnosti, ktoré im pomôžu naštartovať sa a byť úspešní v pracovnom osobnom živote. Knižnice napríklad majú v tých mestách neuveriteľnú schopnosť byť takým géniom loci. Takým stredom vesmíru tej komunity alebo toho mesta, tej obce. Môžeme ísť do tej práce aj s mladými ľuďmi takým startupovým systémom, takým pokusom omylom, že robiť to ako laboratórium. Proste rozprávať sa, počúvať sa, sieťovať sa, rešpektovať, dôverovať. To bytie v našom regióne je podmienené naozaj veľkou spoluprácou. Vábiť, lákať ľudí zo zahraničia naspäť, či už formou osobnou alebo virtuálnou nestačí a potrebujeme posilňovať synergiu a spoluprácu medzi komunitami, ktoré už tu v Žilinskom kraji pôsobia. Ak mladí ľudia, ktorí chcú žiť na Slovensku, pocítia tú silu komunity, ktorá im dá priestor na to realizovať sa, pocítiť, že sú potrební, zodpovední a nájdú hlavne sami seba v tej komunite. Tí, ktorí sa vracajú späť, tak aj vďaka tomu, že zažijú ten rozmer práce s manželstvom, s rodinou, spôsobom, akým ho ponúkame, tak si povedia, že má zmysel tu zostať. Nie je veľa takých miest, kde by sa systematickým spôsobom vlastne pracovalo s manželmi. Ja si z dnešného stretnutia vnášam množstvo pozitívnej energie a tiež pohľad na to, aby spoločnosť dbala aj na nás študentov, ktorí študujeme v zahraničí. Dnes z tejto komunity prvých našich absolventov sú aj podnikatelia a momentálne je veľa zahraničí z nich. Chcel by som odkázať všetkým mladým, že je veľmi dôležité odísť, ale tí, ktorí žijete v zahraničí, vedzte na to, že je veľmi dôležité sa aj vrátiť tu, kde máte svoje korene. Pre všetkých, ktorí by sa chceli vrátiť, tak vieme ponúknuť pracovné miesto, môžeme im pomôcť napísať projekty, aby sa mohli zapájať, aby mohli využiť svoj potenciál. Ak sa rozhodujete a ak je pre vás dôležitá hodnota manželstva a rodiny, tak na Slovensku toto zázemie môžete nájsť. Ide nielen o príliv mozgov, teda záleží nám na tom, aby mladí prichádzali zo zahraničia späť domov, do svojej domoviny, ale aj príliv novej sily, energie, inšpirácie. Ďakujem našim partnerom, verím, že naše spoločné úsilie bude smerovať k podpore komunít v Žilinskom kraji a prepojení so Slovákmi a mladými, ktorí odchádzajú z tohto regiónu. Takto sa stretávajú myšlienky, nápady, ktoré sa dajú veľmi jednoducho pretaviť aj do reálnych nápadov, ktoré v konečnom dôsledku aj prilákajú talenty naspäť do regiónov. Príliv podľa mňa je veľmi dobrý spôsob, ako angažovať mladých organizácie, ktoré pracujú s mladými k tomu, aby našli zmysel v prebývaní alebo v prichádzaní k nám do regiónu.